Levická pôrodnica je vyhľadávaná pacientkami hlavne kvôli empatickému individuálnemu prístupu, profesionalite, ľudskosti u každej jednej tehotnej a rodiacej žene. Za posledné 2 roky sme zaviedli nové metódy a služby, ktoré ženy využívajú počas pôrodu, ale aj na oddelení 600 nedelia. Zaviedli sme stravu navyše, ktorú majú mamičky po pôrode k dispozícii. Počas pôrodu môžu využívať vaginálnu náparku, závesnú šatku. Počas cisárskeho rezu má budúci otecko možnosť prevádzať svoju partnerku pri pôrode na operačnej sále. Ďalej dbáme na bonding po spontánnom aj po cisárskom reze. Mamičkám po pôrode sú k dispozícii v levickej pôrodnici návštevy fyzioterapeutky, ktorá im vysvetľuje cviky cievnej gymnastiky a posilnenie panvového dna. Ďalej návšteva laktačnej poradkyne, ktorá sa venuje mamičke a bábätku ohľadom dojčenia. Ďalej si môžu mamičky po pôrode zapožičať odsávačky mlieka a iné doplnky, ktoré sú dôležité pri začiatkoch s dojčením. Naše pôrodné asistentky prešli školením a získali sme certifikát od uznávanej českej pôrodnej asistentky Anny Kohutovej a na základe neho využívame Rebozo a pres techniky pri pôrode. Pri pôrode Rebozo používame hlavne na tlakovú masáž bedrovej oblasti, kedy mamička napríklad sedí alebo je na štyroch opretá o fidloptu a dokáže tak lepšie uvoľniť sedacie svaly, panvu a znovu sa urýchli a zlepší pôrodný proces.